Dnešný magazín Plus bude ladený fašiangovo. Ponúkame vám ukážky z večera tanca so sambedom, z tanečnej súťaže aj z reprezentačného plesu mesta. Tanečný klub Sambed pôsobí na území mesta už viac než 25 rokov. Tradične pri príležitosti Dní mesta zvykol organizovať celovečerné podujatie, kde sa predstavili jeho členovia. Po ročnej prestávke sa konalo opäť počas slávnostného vyhodnotenia najúspešnejších športovcov. Takmer 120 členov ukázalo preplnenej sále OKC ukážky štandardných i latinskoamerických tancov, disco dance, ako aj veľmi populárnu zumbu. Dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. They say she low down. It's just a room and I don't believe her. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. Sin cumplir, no valen chichis, bebê duas vezes rema começaram, mas desse perfeito se nas condições. Ak sú hudba a tanec vašimi záľubami, Dni mesta Rožňava v poradí už 16. ročník podujatia ukončila 6. februára práve tanečnou súťažou neregistrovaných párov. Súťaž organizovalo mesto a tanečný klub Sambed v estrádnej sále obchodno-kultúrneho centra od 11. hodiny. Súťaže sa zúčastnili páry, ktoré ešte nepatria do tanečného zväzu, z klubu Sambed v Rožňave a tanečníci z klubov z Rimavskej Soboty a Revúcej. Tieto páry nie sú vo zväze tanečného športu a nezískavajú body na postup do vyššej výkonnostnej triedy. Chceli sme tieto páry ozestovať, chceme ich prihlásiť do zväzu, aby mohli
napredovať, aby mohla absolvovať celoslovenské súťaže. Všetci sme celkom spokojní, deti sa pekne obliekli, prišli s rodičmi. Ja si myslím, že strávili pekné chvíle. Tak sme pripravili ceny, aby medzi nimi boli vyhodnotené deti tak medzi sebou, aby každý bol prvý, druhý a tretí, aby odnesli ocenenia, medaile a mali pekné spomienky na súťaž a možno ich bude inšpirovať a motivovať k tomu, aby pridali a išli na riadnu bodovaciu celoslovenskú súťaž. Samojesky Bianka Kristina Božniaková. Prvýkrát som na súťaži, ale zdá sa mi to také nadštandardné, ako také milé aj tie malé deti, akože v podstate dobre. Páči sa mi to. Veľmi pekná je, akože spokojní sme a neviem, čo viac povedať. Milé to je. Prišli ste sem vy osobne niekoho pozbudiť? Áno, dceru. A ešte aj s kým tancuje, takže jej spolutanečníka. Ako sa cítiš po prvom kole? Dobre. Ako sa hodnotíš? Podľa teba, ako si to zatancovala? Ja sa nevidím, čiže neviem. Ale ty máš z toho dobrý pocit? Áno. Celkom som spokojný. Áno? A čo Latina teraz ide? Tak budem sa snažiť. Teraz bola zimná prestávka, takže to súťažné obdobie len začalo, tak na začiatok to bolo v pohode. Vyvrcholením Dní mesta bolo už po tretíkrát reprezentačný ples mesta. Tento rok sa konal opäť v priestoroch historickej radnice. Moderátorkou večera bola známa slovenská herečka Bibiana Ondrejková. Ples otvorila viedenským valčíkom skupina Sambet. V rámci kultúrneho programu vystúpil známy slovenský operetný spevák Ivan Ožvát, Milan Capák a obľúbená rožňavská skupina Sexit. V stovke zábavy chtivých hrala do tanca skupina Trial z Moldavy nad Bodvou. Takto v tanečnej nálade sa s vami rozlúčim. Prajem vám pekný zvyšok dňa a dúfam, že sa pri televíznych obrazovkách stretneme aj o týždeň. Dovidenia.